On je hnedý ako ja a je masku ako ja. Viete čo, deti? Teraz potrebujem sa pozerať na ostatných. Cez vás nič nevidím. Ale my sa chceme iba opýtať, že komu z nás že ktorá z nás je krajšia. No ja to posudzovať nemôžem. Prepáčte, ale toto by sa posudzovať fakt nemalo. Ale no tak, viete čo? Poď, teta! Áno? No, ja nemám žiadnu hračku a hen ten koník ma kopol. Ospravedlň sa. Prepáč. Hračku. Hneď máš hračku. Nech sa páči, hraj sa. Konečne jesť. Jež to zase žere. Proboha, to stále žere. To je už na hlavu sa nevíš. Já jdu na balkón, na balkón. Chceš taky? No, ne, není to moc bezpečné. A co se tady jedná? Jdeš na balkón? No jasně. Ňam. To je bola dobrota. Tak nám povedzte konečne, kto je nás krajšia. Koľkokrát budem diskutovať s vami. Toto sa nedá posúdiť. Obidve ste veľmi pekné. Áno tak. Povedzte. Ale nepoviem. Teta, poviem to máme. Mama tiež si nič nenarobí. No tak. Ale no tak. No tak. No, dobre teda. Tak vám to poviem tak. Rúžová sa ľúbi viacej ako šedá, ale zase ty máš také pekné modré oči. Nedá sa to posúdiť. Koľkokrát vám to budem hovoriť. Aha, teta. No dobre. Tak my si ideme po svojom. No, tak si poďme pospať a poďme rozmýšľať, že čo sa z jej zase budeme pýtať. To bude najlepšie o tom rozmýšľať. Potom si dáme, že kto lepšie čo vymyslel. Dobre, sestrička. Hej. Čo sa stalo? Nič sa nestalo. Teta. Áno. Niekto po nás skočil a my sme sa zobudili. No, kým vy nepoviete, že kto to bol, tak ja s tým vôbec nič nenarobím. No, tak viete čo, choďte si lahnúť a ja na vás budem dávať pozor. No dobre. To. Nie, to je moje. Nedám. Počkaj. Čo ti to zobrala? Zobrala mi moju hračku. Daj to sem. Nedám.
Co to mělo znamenat? Já jsem nic neudělala. Já jsem udělala prdlo s makovej. A ty jdi dál. To bolo vynikajúce. No. Už sa ešte niečo stalo? Teraz, počúvaj, ja si musím zdriemnúť. Ty teraz budeš mať šichtu, dobre? Dobrý deň. Dobrý deň. Poď ďalej. Netreba, ja som iba prišla pre moje dve mačence. Pre moje dve mačičky. Vstávajte. Prišla pre vás mamička. Babička je to. Babička, ahoj. No, poďte. Švíham. Musíme sa ponáhľať, lebo... Jej. Co to bylo? A teď rychlo zdrají. Co to mělo být? Tenhle díl byl ukončen.